Nie som veľkým fanúšikom Viktora Orbána, ale musím povedať, že takto sa robí politika do psej matere. Vyzerá to, že Maďarsko bude jediná krajina, ktorá dostane výnimku na čerpanie lacnejšej ruskej ropy. Zatiaľ, čo Slovensko už pomaly zaspáva, pozerám sa na správy a zistil som, že dnes ku nám prišiel maďarský prime minister Viktor Orbán. Viktor Orbán vraj dostal od Donalda výnimku na čerpanie ropy z Ruska. Čo bude veľmi zaujímavé, keďže ropa sa musí prevážať cez ukrajinský ropovod a bolo by veľmi zaujímavé, či aj iné krajiny dostanú niečo takéto. Ale ako som už povedal, klobúk dole, Viktor Orbán, pozeral som ho ako rozpráva, jeho angličtina veľmi čistá, čo som veľmi prekvapený v porovnaní so slovenskými politikmi, ktorí tu hapkali, keď tu prišli, nevedeli vôbec dať jedno, druhé slova dohromady. Celkovo ako tu Viktor Orbán odprezentoval celú svoju politiku o tom, ako zakázal prisťahovalectvo do Maďarska a ako ho za to Európska únia penalizuje. Veľmi veľa politikov tu v Amerike a Donald Trump samostatne je z neho úplne unesený a všetci sú tu z neho veľmi happy.